Takže ľudia, čaute, ja som pri novom videu. Dnes som tu u kamaráta, u Simeona, má novú zbraň, Alpha Trooper. Je to najlepšia sekundárna zbraň z Elite série, aká existuje. Tu dostanete 12-ranný zásobník, čo je najlepší, aký môže byť z tých zásobníkov. A 12 takýchto Elite šipiek. Najlepšie, napríklad, do tejto zbrane fungujú aj iné zásobníky, napríklad tu. Tak teraz 18 ranný tu slaž to a 6 ranný. Takže dobre, takže táto tu zbraň má jednu taktickú lištu a na túto zbraň sa nedá dopredu pripevniť niečo také, nejaká nadstavba, ale ku tejto zbrani sa dá pridať aj paľba z prachizu s vortexkým. Poprvé sa naplniť týchto zásobník, bude aj strelba. Táto tu zbraň nemá tie digitálne maskovanie, tie štvorčeky na sebe, ako ostatné Nerf Elite zbrane. A má tu jednu poistku, že nemôžete ako dať do nej zásobník. Toto není posunuté dozadu. Teraz môžete dať nabiť, vystreliť. Zase dozadu. Dobre, takže sa vrneme na paľbu. Simeon, strieľaš. Budeš strieľať tam. Nie, poď tu ku mne. Čakaj, ja ti poviem kedy. Môžeš byť. Tam do dverí. Dobre. Ako tu zbraň funguje na princípe, musíte nabiť a vystreliť. Dobre, takto to by bolo z tohoto videa asi všetko. Nezabudnite like, koment, odber a čus!